Mostecká oceliareň 1. mája sa skutočne vyznamenala. Nielenže v minulom roku splnila ako prvá v republike celoročný plán, ale do prvých dní nového roku vkročila aj s pekným predstihom. Po prerokovaní listu Ústredného výboru komunistickej strany Československa začala práca napredovať nevídaným tempom. Po 8 rokoch aj valcovači splnili plán i záväzok vyrobiť navyše 1250 tón drôtu. Tieto výrobné úspechy dosiahli vďaka socialistickému súťaženiu. Valcovači neraz pracujú nepretržite aj 3 smeny, len aby dodržali slovo. Veď v 1000 tonách navyše vyrobeného drôtu bude tiež 200 tón, ktoré pomôžu urýchliť bytovú výstavbu. Záväzky zamestnancov oceliárne 1. mája v Moste sú najlepšou odpoveďou na list komunistickej strany pracujúcim.